OK, čaute priateľe, moje meno je Asko a vítam vás pri dnešnom ďalšom ochutnávacom videjku. Dnes ma ako jasný blesk zo samého neba trafila informácia to, že dnes vydal McDonald's syrovú sezónu. A preto som sa rozhodol, že hneď musím ísť túto sezónu otestovať a vyskúšať, či to stojí za to, či to je fajn, alebo to není fajn. A poďme si to rovno ochutnať, že jak to vlastne chutí. Konkrétne v tejto ponuke sa nachádzajú 4 burgre plus jeden taký dodatok, to sú hermelinky. Takže ja som sa po túto ponuku vybral a mám to presne tu, v tejto krabičke, teda taštičke vlastne. Poďme si to rovno odbaliť, nech to dlho nezdržiavame. Takže tu je jeden pitlík v taške, tu máme druhý pitlík v taške a tu máme už iba servítky vlastne. Takže máme tu dva pitlíky s našou peknou ponukou, syrovou. V tejto maličkej krabičke máme hermelinky, to je taký doplnok v tejto ponuke. Ďalej tu máme brusinková omáčka. Ďalší tu máme, hoj, krabičku poriadnu, ale celkom veľká krabica to vyzerá byť. Tuto konkrétne máme Swiss King a v tomto by mal byť teda ďalší. Logicky. OK. Och, to je úplne teplúčky zo spodu, ty koľko znamená, toto hreje. Sa môžem s tým zohrievať v noci. Takže tu máme teda Cheese King. Tu máme ďalšie servítky, ty koľko sa to má, normálne milión servítok. Ďalší tu je Cheese King Grill. Takže pre rekapituláciu, máme tu Cheese King s grillovaným hermelínom, potom tu máme Cheese King s vyprášaným sírom, potom tu máme Swiss King, to je s braučovým mesom klasicky, a potom tu máme hermelinky. Takže rukavičky by boli, poďme si ho rovno otvoriť. Takže Cheese King vyprážaný sír. Vyzerá dobre? Oh my god, ale ježiš, OK, tak to vyzerá velice dobre. To vyzerá very good. Nevyzerá to dosť dobre. Myslím si, že tento burger mi celkom lahodí môjmu očku. Je to celkom fajn. Oh my god. Ho, ho, ho. OK, tento. K tomuto Cheese Kingu je popisok. Vychutnaj si 100% hovädzie meso v kombinácii so zlatistým vyprážaným sírom. Navyše k tomu so slaninou, čerstvým šalátom, restovanou cibuľkou a sírovou omáčkou v žemli, zapečeným sírom a slaninou na povrchu. OK, to vyzerá celkom fajn. 100% hovädzie meso, šalát Lolo Biondo, slanina, smažená cibuľa, žemla so sírom a slaninou, sírová omáčka a smažený ejdam. OK, to vyzerá celkom zaujímavá kombinácia. A tento burger nás vyšiel 5 eur. Čo je, myslím si, že taká priemerná cena nejakého takého dobrého, kvalitného burgeru. OK, poďme sa pozrieť, čo sa nachádza vo vnútri. Dáme dole túto syrovú žemličku, žemu so syrom a slaninkou. Oh my god. Oh, that smells pretty good. Nevonia to až tak veľmi syrovo, ale trochu nádych toho syru tam cítiť. Nie je to také moc, že mega syrové, mám pocit, ale bude to zase také akurát, taká osviežujúca. Máme tu dva plátky slaniny. Ježiš, zase to celé rozmrdám, ty kokos. Šalátik tu máme takto vnútri. Celý šalát je vlastne vypadol, ty kokos. Tu je poriadny plátok, ty kokos, mesa. To je dobrý plátisko. A máme tu samozrejme syrik. Vyprážaný syr, vyprážaný ejdam. Vyzerá, že ten syrik je celkom vnútri taký tekutý, že není to nejako veľmi stuhnuté ešte. Takže to je celkom pozitívne, pretože mám rád, keď sa ten syr tak naťahuje. A McDonald's sa celkovo aj prezentuje tým, že tie syry sa tak naťahujú, že to je také naťahovacie celkovo, lebo to je syrové. Ok, ja si to preklopím celé naspäť. Oh my god. Ok, ja si myslím, že je ten správny čas na to si ochutnať tento poriadne naložený burgeris. Ešte som nikdy nemal spolu syr s hovädzím mesom, takýto vyprážaný, môže to byť celkom zaujímavé. OK, on to lepí na zuby, tým hovedzom. Veľmi ma tam prekvapuje ten syr, robí tam taký zaujímavý proste efekt, taký roztekajúci sa na jazyku potom. Trošičku mi tam vadí tá slanina, možno by som mi to už ani nedával veľmi. Viem si predstaviť, že labužníci, ktorí majú strašne radi slaninu, tak im to určite bude chutiť. Celkovo kombinácia syr, hovädzie meso je pretty good, I f***ing like that. Celkovo to má taký podtón, jak keby som proste išiel na nejakú dedinu, na nejakú zabíjačku a mal tam proste pravé mesko, také vyprážané slaninku a proste také sedliacké jedlo. A to, že hovorím sedliacké, není žiadna urážka, ale je to proste to, že to je tak, jak to má podľa mňa vyzerať. Samozrejme, určite si všimnete to, že tam není paradajka. Ja to už hovoriť nebudem, pretože viete, že mi tam tá paradajka chýba. Ale myslím si, že aj bez tej paradajky to je celkom v pohode. Určite si myslím, že je hodný kľudne aj 9 bodov z 10. Je to také fakt, že sedliacké, také slaninové, také masné, také ťažké. A trošičku tej sviežosti by tam naozaj bodlo, ale 9 bodov z 10 si myslím, že je
výborné hodnotenie pre tento burger. Prejdem si teraz na tieto hermelinky. Celkovo hermelín sír nie je šálka mojej kávy, nie je to moja kategória, ktorú mám veľmi rád, ale myslím si, že to môže byť celkom v pohode. Poďme si ich otvoriť. Oh my god. OK, vyzerá to jak také maličké nugetky, alebo také trojuholničky vypražané. Má to úplnú vôňu proste jak nugetky. To sú čisté nugetky. Podľa mňa tá strúhanka sa má o sebe vôňa ako nugetky, teda ako má takúto špecifickú vôňu, ako majú nugetky a asi aj toto. Musím to rozlomiť. Oh my god. OK, vyzerá to byť proste taký dobrý, kvalitný sírik. Myslím si, že to bude mať celkovo takú chuť v podstate ako Gouda kolieska. Len... Oh, that smells not good. Vonia to trošičku jak také ponožky, staré ponožky, ale to takéto síry väčšinou tak aj voňajú. Veľmi dobre poznám, ako voňajú také ponožky. Poďme si to ochutnať. Príjemne to malinko nevýrazné. Príjemne to také, že viem, že to je sír, ale ja keby som jedol mozzarellu, mozzarella, ktorá proste nemá žiadnu chuť. Je to proste sír, ale mám pocit, že je dosť bez chuti. Ochutnám si to aj s touto blusinkovou omáčkou. Oh my god, to je taký lekvárik klasický. A ja mám veľmi rád takéto sladko-kyslé omáčky, to je celkom fajn. Okay. Stále tomu síru nedodáva až toľko chutí, jak by som možno si poprial, alebo prial. Celkovo tieto hermelinky sú fajn, ale myslím si, že tie Gouda kolieska boli oveľa lepšie, ktoré boli predtým. Takže týmto hermelinkám by som dal kľudne nejakých 6 bodov z 10, pretože to fakt nie je nič výnimočné. Tieto hermelinky za takéto 3 kúsky zaplatíte euro 90. Čo je taká cena, že trošičku prestrelená za takú porciu asi. OK, môžeme si prejsť na ďalší burger a vyberiem si teraz konkrétne tento Swiss King. Som zvedavý, že ako bude chutiť, pretože vieme, že v tomto burgeri sa nenachádza absolútne žiadna zelenina a ja zeleninu mám celkom rád v burgeroch, takže som zvedavý, ak mi to bude chutiť. Poďme sa pozrieť, jak vyzerá. Zase tam je ten papier. Furt by to pokazí ten prvý dojem, ten papier. OK. Vyzerá tak, že meh. Strašne mi tam proste chýba tá zelenina. Oh, ty kokos, ale toho syru tam je ako nasratého, ty kokos. Tak toto nejak vyzerá. Tak keď to takto otvorím. Oh my god. Och môj bože. Tam je tej omáčky syrovej, alebo to je samotný syr, tam je asi omáčka normálne. Je tam toho extrémne veľa. Popis tohto Swiss Kingu je nasledovný. Prícip po syrovú žemu so slaninou zapečenou na povrchu, ktorá v sebe zviera plátok 100% hovädzieho mesa, zemiakovú placku, dva kúsky dlhej slaniny, jemný emmental a syrovú omáčku. O tohto Swiss Kingu existuje ešte aj Swiss Chicken. Je to v podstate rovnaký burger, len namiesto hovädzieho mesa tam je kuracie meso, takže je to úplne to isté a zobral som si teda iba tento jeden, lebo to je to isté. A celkovo teda tento burger stojí 4,90. Malo by sa v ňom teda nachádzať 100% hovädzie meso, emmental, slanina, žemla so syrom a slaninou, syrová omáčka a zemiaková placka. Rovno si ho teda otvorím, že či tam sa nachádza všetko, čo tam má byť, okrem teda masívnej porcie omáčky, ty kokos. Tu máme slaninku zapečenú so syrom hneď, jednu druhú. Tá zemiaková placka, typujem, že to je rovnaká zemiaková placka ako hash brown, ktorú sme ochutnávali v raňajkovej ponuke. Len táto vyzerá byť taká trošku menej vypražená, alebo menej dopečená, vyzerá byť taká viac surová, jak keby. Tak, pod tým máme samozrejme už iba ďalšie naložené meso, ty kokos. Obrovský plátok mesa. Ojoj. Oh, what the f*** is this? Trolinko to tu je pripečené, ale nie je to nič závažné. Ja si to celé pekne zložím. 3, 2, 1. OK, podarilo sa mi to. Ja si myslím, že toto bude ešte taká viac sedláckejšia chuť. To takéto dedinské. Myslím si, že to bude ešte viac ťažšie asi. Viem, že samotná zemiaková placka je celkom dosť masná. Typujem, že aj to meso bude celkom dosť ťažké, plus slanina, plus sír. To sú všetko extrémne ťažké veci. OK. Dosť tam preniká tá slanina. Tú omáčku tam zatiaľ veľmi necítim. Typujem, že je trochu ďalej viac v strede. Teraz som natrafil na tú syrovú omáčku. Tá syrová omáčka je fakt tam prenikavá. Mohli by si trošku dať záležať a dať ju aj viac po okrajoch, nielen do stredu. Celkovo ten syr už chyta taký dojem údenosti, by som povedal. Ale musím povedať, že proste mne tam strašne chýba tá zelenina. Nedokážem si proste pomôcť, tá zelenina v tom burgeri by podľa mňa mala byť. Ale keď si to vezmem, že tá zelenina tam teda nemá byť, tak je to v pohode, ale na mňa to príde moc ťažké. Strašne veľa masnosti, strašne veľa takej tej
tučnoty, jak keby. Proste viem, že keby toto celé zožerem, tak mi je z toho asi celkom ťažšie. Viem, že celkom McDonald's nie je úplne najzdravší, hej. Ale toto mi príde fakt, že mega nezdravé. Ale zase niektorí ľudia si radi výjdu sa poradne nezdravo nažrať. Dajme tomu, celý čas sa stravujú zdravo a teraz, že chcú niečo poradne nezdravé, poradne mastné, takže tento burger je práve pre nich. Z môjho pohľadu 5 bodov z 10. Som to utrol do trička, ja som idiot. OK, ja si myslím, že môžeme prejsť na posledný burger, ktorý tu dneska máme. To je konkrétne Cheese King s grillovaným herbelínom. V podstate bude to isté ako Cheese King s vyprážaným sírom, len tam bude v podstate ten herbelín. Takže to bude spojené vlastne s tými herbelínkami. Poďme si to otvoriť. OK, oh my god, ten sír tu je dobre roztečený, ale vyzerá to extrémne dobre takto. Padá mi šalatík. Ale čo je celkom divné a celkom ma to zaskočilo, že vlastne tento burger je o 10 centov lacnejší ako Cheese King s vypražaným sírom. Čakal by som, že tento bude trochu drahší, že tam je hermelín, ale OK. Máme tu šalatík, je ho tu celkom dosť a konečne nám tam aj drží. Samozrejme dva plátky slaniny, poriadny kus meska, ty gagas. Tu máme grillovaný hermelín, tak to vyzerá grillovaný hermelín. OK. No. Strašne sa mi páči chuť tej syrovej omáčky, pretože tá syrová omáčka tam dodáva taký zaujímavý šmrnc. V kombinácii s tým hermelínom to tiež je celkom v pohode a lahodí to celkom jazyčku a chuťovým bunkám. Ale môj osobný názor je, že ten vyprášaný syr, ktorý tam je v tom Cheese Kingu, mi to chutí trolinku viacej. Takže za mňa tento burger je trolinku slabší ako ten klasický Cheese King s vyprážaným sírom. 8 bodov z 10 si myslím, že to je adekvátne hodnotenie pre tento burger. Môžete mi napísať do komentárov, že či aj vy pojete otestovať túto novinku, alebo či ste ju otestovali a ktorý burger vám chutí najviac, alebo na ktorý sa najviac tešíte. A to je bol teda všetko na toto videjko, priatelia. Daj like na toto videjko a vidíme sa teda pri ďalšom videjku. Tak sa teda, priatelia, majte a čaute. Yo.